Dávam toto také tie fliačky zo zubov, ktoré máte či už z rôznych nápojov, kávy, vína, čajov. Eče. Ňam. Takže pasta od Hello Coco. Whitening. Najlepšia. No a týmto som vám vlastne chcela len pripomenúť, že aktuálne na Hello Coco prebieha akcia 1+1 zadarminko. Ja by som určite stiahala po nejakých balíčkoch alebo proste nejakých takých tých najdrahších produktoch ich. Je to za mňa fakt, že skvelé, keď niekto proste nechce sa mu dávať fakt, že 400 € za bielenie. Tie zubky vybieli akože ešte takto dobieliť, vidíte, s pásikmi. Teraz si zoberiem takto tieto bielacie pasiky. Takto krásne. A nechám to tam proste nejakých 15-20 minutiek a vždycky to potom ešte dobielujem týmto dokonale. Ja utekám, lebo ma fréz zabije. Bye!